Dámy a páni. No a dnes si zahráme Godzillu s mojim bratom Steve Kingom. Áno, normálne nemám rád Godzillu, ja ju neznášam, fakt je to trapné. Ale dobre, občas ju tolerujem. Godzillu. Nechcel som normálny game. Nie. Pôjdeme znovu Steve King. Dobre. Prepáčte, ospravedlňujeme sa, pôjdeme znovu. A tentokrát sľubujem, že... A štartol si čas? Versus game. Ja si zoberiem, počkaj, odskúšame, či fungujeme, dobre? Najprv ja, lebo ja mám player 2. Ja fungujem. Vyberiem Godzillu. Poďme. Ale chcem sa odskúšať najprv, vieš. Okej. Takže, buďme pripravení. Ty si nespomínaš tie účinky, nie? Nie, ja si tak pôjdem nazad. Chcem si ich ako nacvičiť Práve trochu. preto pôjdem nazad. Počkaj, takto. Takto skáčem. Opanica. Takto skáčem, či? Ako skáčem? Aha, takto skáčem. Počkaj, keby som chcel zobrať, žertujem. Nie, ani naopak. To bolo dobré. Pripravený? Ako sa braním? Glider, skoč! Kamo, jak si to urobil? Ja ti chcem tiež dať hate. Aby to bolo férové. A už mám hej, už si mi dal veľa. Na tie chabuli Godzilla. Neviem, jak sa to hrá, Kamo, počkaj, neviem, jak sa to hrá. Jo, čo to? Aha. Jo, čo to? To je s tebou konec. Ne. Už som ťa To jak sa hrá, kamo, prečo si mi nedal šancu? Juj, zarevem. No dobre, dajme ešte kolo. Dobre, tentokrát ťa nechám. Steve King, dobre, tentokrát ťa nechám. Dobre. Ideme ešte. Dobre, dajme kolo. Poďme nazad. Ojo, ja som nedal laser. Dobre. Zatiaľ trénuj. Ale neirituj ma. Steve King, ty čo robíš? Robím pomstu. Ty pomstaj na... Tak. Jak je to možné? Počkaj. Nie. Nie. Dobre. Jak je to možné? Jak sa to hrá? Potom ťa to naučím. Tak potom teraz sa vymeníme. Ty ma fakt hneváš. Steve King, teraz sa vymeníme, dobre? Nie. Ty nechceš? Dobre. Dobre, ideme na iné monster. Neváž ma. Steve King. No, Mothra nechcem, stále Godzilla dajme. Mothra má výhodu, lebo vie lietať. No ale Godzilla je lepší, takže... Ja som zabudol, jak sa tu kope. A jak sa dáva ten najväčší laser, to ma zaujalo. Počkaj, idem ďalej. Ten Burning Godzilla. Jak si urobil ten najsilnejší laser? Počkaj. To nebol najsilnejší, ale toto som urobil. Nie, choď ďalej. Počkaj, jak som... Skoč! Ty vole! Čo si klikol? Toto si musím to robiť v kuse. Musím klikať tieto horné súčiastky, takže... A ty si zarevol. S Bčkom sa kliká. No, laser! Skoč! Steve King, ty čo robíš? Jeden. Laser si urobil. Máš to. Ty jeden. Nie. Už viem, jak sa robí. Ako? Ty jeden. Pomocou tohto. Dole a Y. A musím zarevať. Zarev! Godzilla! Ty čo? Yes! Lúzrisko! Dobre, dajme ešte kolo. Teda, ty si ma dostal. A tentokrát sa nachystajte. Ako sa nachytať, keď to nie je Minecraft alebo Bed Wars? No, to je pravda. Dobre, tak nič. Už si vybavený? Už si áno? Neveľmi. Už si na 100%. No. Jak sa tu robí tá? Obrana? Ne. Jak sa mám obrániť pred pohybmi? Môžeš mi povedať? Čo tu Skoč, míš? skoč. Jak sa, počkaj kamo, mňa zaujíma, ako sa najprv obrániť. Ja neviem ako. Musíš ísť nazad, takto. Počkaj, poďme dopredu. Ty choď tiež dopredu. Čo si urobil? Steve King, choď nazad a potom sa braň takto dole. No počkaj, vidíš. hitni ma. No vidíš, keď ideš nazad, tak nemôžem ťa hitovať, chápeš? Jak? Musíš ísť nazad. Nie. Teda ty si mi dal... Nie! Yes! Lúzrisko! Dobre, dostal si ma. Yes, som pri tebe, kamo. Zničil som ťa. Na prvom kole dobre vyhral som, ale ty si mal teraz som ja dostal. A ty mi dávaš body. Dostal som ťa do
pasce. Áno, ja som Tá ťa už chcel... si sa, Áno, už si trošku, pochopil už Mechagodzillou. trošku viem, už trošku No viem. ja tiež trošku Buď viem. Vybereme si iného už. Vyberiem King Ghidorah, ten je veľmi silný. Poďme na to! A vieme si vybrať aj levely, takže pôjdeme potom vybrať. Fakt? Dajú si zmeniť? Hej, vieš si zmeniť levely. Preto, lebo ja som chcel si zmeniť iný, Hej, to som lebo si aj toto... zmeniť. A počkaj, najprv chcem si spomenúť, ako sa robia, lebo tohto A nepoznám ja som už zabudol moci. King Ghidorah. Počkaj, choď ďalej. Juj, toto je dobré koleso, wow. Jojus, Wow. čo? Ja som nevedel, že toto Ui, ui. takto robí. Čo? Čo to má? Čo to? Ty jeden. Sám máš rovnako Op, život. Nie, kamo, ja nechcem vytlačiť na teba, kamo. Tak. A máš to. Nie, nie. Čo Čo, ja som mal laser? O! Ty jeden zasran. O. Ty Mechagodzilla Ale jedna. sa len chce učiť, že ako. Počkaj, čo je toto? Na čo je toto? Na čo mi To je? je na zobranie, aby si nejaký trik urobil. Ako? Ja neviem ani ja. Pustím sa. Ja neviem, ako to robiť. Ani ja neviem. Na čo nám je toto na chytenie? A Aby toto si mohol urobiť také triky, aby si ho Čo to shodil. je? Zarevo, Na čo? ty zarevaš. Na čo? Že keď Dobre, keď bude ma... mať kompletne toto, modré jeden. napríklad, až do úplne kompletne zarev a potom sa nevie hýbať. Ty, už si ma dostal. Dobre, môžeš ma hitovať. Jak to mám... Čo to? Okej. Yes, vyhral Ja, som, kamo, je vyhral po si. tebe! No, si ma sadil. Yes! No, vyhral aj, som. Takže fuck. Yes, ja som zabudol, že tu je Mechagodzilla je čas. veľmi silný, potom si na budúce dám Godzilla. Mini Godzilla. O, toto bolo dobre, toto bolo dobre. Tak, máš to, máš to, máš to. Tak. Uj. Hopla. Ty jeden. Kolečko, kolečko, daj, daj. Oj, oj, oj. Tak, čo to? Ty. Dobre, Zničil si ma. Dostal som ťa, dobre. Ach, Ten chvôdz je predsa jaj. dobrý na King Ghidorah. Juj, dobrí šéfovia. Nie sú ja som- šéfovia. Nie, ja sa neviem. Ale i tak ťa zničím, dúfam. Šéf krutých monštier. Ustúpim radšej. Ja ťa bojím. Si ako jeden šváb. No dobre, máš to. Nie! Och. Jeden. Mechagodzilla riadný šíbal. Wow, toto bolo Čo robíš? Skáč ti po hlave. Skáč mu zase, skáč, skáč. Ó, dobre si sa obranil. Dobre si urobil. Dovolím ti udrieť ma. Nikdy už. Obraň sa stále. Dámaš to. Dobre, Jak dám si ma mil. hitol? Spom. Vyhral som. Priamo do King Ghidorah rozprávky. vyhral. Oh yeah. Kamo. Yo. 75% životov, to je dobré. Teraz si zmeníme. Dobre, Každý... zmeníme si, hej, zmeníme. Ty si ktorého vyberieš? A ty čo? Mothra. Neviem. Buď Mothra. Vyberiem si Godzillu. Nie, inú sme povedali. Steve King, ja som si ho to nepovedal. No dobre, fajn, fajn. Dobre, bečko. Poďte Mothra. Daj mi Gigana. Dajte Mothra vs Mothra. Epický súboj. Dám si Gigana. Asi Gigana. No a čo si vyberáš? Oh, Mechagodzilla, akože fakt. Ja tiež neviem, aké triky má Gigan, takže budem si musieť zvyknúť. Takže budem si musieť zvyknúť na všetky Nezmenili monštra. sme level. Och, akože fakt. Dobre, to Konec. je. kamo. Akože, ty Giganus jeden. Teda, Mechagodzilla. Čo to? Máš to. Čo to? Gigan No, je najlepší. mám ťa, Gigan je veľmi super monster, tak preto. Gigan win. Okej. Mám rád Gigana, to je super. Posledný. Dobrý vtáčik, tak ideme na ďalšie kolečko. Ideme Giganik. No, takto sa dá tiež laser. No, a máš to. Oj, to máš. Dávaj si pozor na mňa. Gigan nie je hociaký. Je to vták, ktorý vie čo robí. Vie čo robí. Zarevem. No. Nie, prosím, daj mi šancu. Zabiť ťa. Ja. Yes! No dobre, fajn, dostal si ma, ideme na ďalšie kolo. Fio, tá hlava vyzerá krv. Nie, to je zobák. Steve King, toto červené je zobák.
No to skúšam, neboj sa, to nie je krv, pretože gigant má červené oči. Ani hit si mi Dobre, teraz si mi dal. Ja mám udierať. Wow, dal som laser. Na teraz. Opla. No To teda. niekto hrajte s Yes, monstrom. vyhral som. OK. Dajte odber a like. Uvidíme sa na budúce video. Dobre, dajte like odber. Ja neviem túto hru hrať, fan som. Teraz hraj s Som To je monstrom. na dnes som Som vyhral. loser. Dajte like a odber a A. sľubujem vám, že dáme ďalšie video takéto. Áno, sľubujem. Môžem? Čaute. Tak, čus.